ľudia, dneska tu som ja. Dneska tu je moja mamka, ktorá varí. A my ideme hrať Roblox zatiaľ. Takže tak. Tu mám už BMW M4 a letíme. Je to 4x4, hej. Teď CS-ko zapneme. Také driftiky. Dobre, ale dneska to som kvôli... Ne. Dobre, stačí takto. Kvôli farmingu alebo Fortniteu. Čo si zahráme? Fortnite, poďme Fortnite. No, nepýtajte sa, čo je toto, sú to... Proste. Chápeme sa, prach z prskaviek. Tieto zapalovače nefungujú, takže ich tu kľudne môžem mať, hej. Proste nič to neurobí, pozrite sa. Vidíte proste, že nič to nerobí. Oh my god, a play hneď. Vyložím nohy na chvíľu. No? Počkaj. Ja nemôžem, ja točím. Kde je Battle Pass? Oni už dali Battle Pass? Passes. A ja nemôžem. Ja točím. Teďkom. A inak ľudia, ospravedlňujem sa, že ešte na YouTubeku nemám žiadne video z toho Silvestra, ale dneska ho tam dám, zhrám. Dneska tam dám aj toto videjko. Je tu inak nové Godzilla. Tu je nová, takže je super. S brokovkou na ďalku. Neviem. Nie, to je taký blb. Prebieham. Aim najlepší. Bum. Za 65 hlava. 72. To som sa netrafil, Prebieham. Už nemám náboje, takže môžem to vyhodiť. Potrebujem makro. Sa už milím, fakt. Ale poď rýchlo to míňam aj. Dobre, minul som to. Poďakujem sa a hneď... A hneď skáčem, je mi to jedno. Pozdarec. Čau, ja som Mína, mala blú. Dobre, nejdem si spievať žiadne somarinky. Ale keď vydám toto video, postrihám, no skúsim postrihať vôbec. Nie. Doriť. Ale ne. Tu hore. Berem zbraň. Máme picku. Už ma nikto nezabíja. A ideme ja po nich hneď. A je mi to úplne jedno, pretože máme picku. Sem. Čo? Tu čo mal? Oh my god.
Gelb mi. Kápu, no tak ja som úplne v rici. Ja mám 2 hápka. Oh my god. Lekárničku. Toto je tiež dobré. Yes. Dobre, ideme bojovať s ďalšími, čo tu vypadli. Ja potrebujem brokovku. Brokovnica najlepšia. To som videl, aj počul. Už mi nezdrhne až 10 typkov. Si mŕtvy. Oh my god, legendárička. Ňam. Ja som skoro spadol. Oh my god. Kto skade sa nervuje na mňa? Neviem, ja mi to jedno, idem. Potrebujeme s tým smerom. No. Šis. V zadku. Tu je táto lanovka. Vyjdem hore. Ja nemôžem, ja točím. Chvíľku aspoň. Tu už niekto bol. Je to Godzilla. Je tu 1000 metrov odo mňa, no tam nejdem. To kašlem na to. Už áno. Tam idem. Čau, ja som Mína, malá blondína, hlavu ti rozkúcha. Mám málo životov, takže sa tam bojím ísť. Ešte si prebijem narýchlo. Čau, ja som Mína. Kde je ten čomár? Čnošný. Tu je ktosík, tu je niekto. A tu je aj Godzilla? Čo sa to deje? Skap. Ne. Easyčko, bro. Veď mali ísť na mňa s brokovnicou, to čo má za dobré? Za dobrý looting. Fuj, strávim normálne. Som sa zlakol. Fuj. Oh my god. Dobre, mám jednu zlatú, mám epické. Toto vždycky robím. Ale že vždy. Godzilla. Strieľanie. Ja som normálne prekvapený, že Fortnite je taký realistický. Čo? Čo ti dáva? No tak toto je... What the hell? Oh my god. MG. Tak toto je niečo poriadne. Počkaj, to som čo... Ne! Čo robí? Tak. Teraz si dám toto a bežím. Tu vidím brokovnicku. Prečo ich je toľko epických? Bro. Ja potrebujem ísť preč. Stade to. Ale bež. Ja potrebujem lekárničku. Tu hore je niekto. Idem tam.
Idem ich vyzabíjať. Kde je tak Godzillka? A tam je. Jaj, toto je broko. Jakože to nedočiahne? Halo? What? No tak ja som asi moc ďaleko. Tak sa priblížim. Je to risk, ale ja som frajer. Tu po mne stále niekto strieľa a ja idem za ním. Kašlem na to. Prosím, nezbadaj ma. Oh my god, tak táto ničí, tak toto je riadne. Oh my god. Len na mňa, nie? Do týchto kryštálov musím strieľať. A tieto tu, čo tu furt padajú, tak to je najlepšie, vám poviem ľudia. Tak, kámo. Čo? Ono sa tu pri mne? Poď idem. Ja tomu už chápem. Ono sa to vždycky spavne iba pri tom, kto bol najlepší strelec. No. Ale ja to zdrhám. Ja zdrhám, lebo mám málo HP a bojím sa o svoj život. Čau, ja som Mína, malá blondína. Dám iba jednu jedinú hru. A idem preč, pretože mi to GoPročka, neviem prečo, ale delí mi to proste na časti. Takže napríklad už mi to zmenilo na časti nejaké. A ja vždycky robím toto. Nemôžem. Ja ti dám, že nemôžeš. No nemôžem, ja hrám. Natáčam.